Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Siedmy deň. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. V Evanjeliu podľa Lukáša čítame. V tých dňoch Ježiš vyšiel na vrch modliť sa a strávil celú noc v modlitbe s Bohom. Keď sa rozhodnilo, zavolal si učeníkov a vyvolil si z nich 12, ktorých nazval apoštolmi. Šimona, ktorému dal meno Peter, a jeho brata Ondreja, Jakuba, Jána, Filipa, Bartolomeja, Matúša, Tomáša, Jakuba Alfejovho, Šimona, ktorého volali Horlivec, Júdu Jakubovho, a Judáša Iškariotského, ktorý sa stal zradcom. Zostúpil s nimi dolu a zastal na rovine i veľký zástup jeho učeníkov a veľké množstvo ľudu z celej Judei i z Jeruzalema aj z Týrského a Sidonského pobrežia. Prišli ho počúvať a dať sa uzdraviť zo svojich neduhov. A uzdravili aj tí, ktorých trápili nečistí duchovia. A každý zo zástupu sa usiloval dotknúť sa ho, lebo vychádzala z neho sila a uzdravovala všetkých. Túžba po Ježišovi. Modlíme sa za dar hlbokých túžob v modlitbe. Budem sprevádzať Ježiša, ktorý sa ide modliť na vrch. Priblížim sa k nemu, aby som s ním zotrval v nočnej modlitbe. Pokiaľ to poslúži môjmu väčšiemu duchovnému dobru, môžem si naplánovať rozjímanie v noci a bdieť s Ježišom. Budem sa pýtať sám seba na svoju túžbu modliť sa. Nachádzam si čas na dlhšiu modlitbu? Mám svoju horu, milované miesto ticha a osobnej modlitby? Po celonočnej modlitbe si Ježiš vyberá 12. Výber každého z učeníkov Ježiš prežíva v modlitbe. Každého z nich prijal od Otca a každého zveruje Otcovi. Každého z nich miluje, aj keď sa od seba veľmi líšia. Uvedomím si, že Ježiš sa za mňa neprestáva prihovárať k Otcovi. Neustále za mňa prosí. Každý deň ma vracia k Otcovi, ktorý si ma vyvolil ešte pred stvorením sveta. Všimnem si veľké množstvo ľudu, ktorí čaká na Ježiša. Sú smední po jeho slove. Prišli zďaleka v nádej na uzdravenie zo svojich chorôb. Čo v tejto chvíli najviac očakávam od Ježiša? Poviem mu o svojich túžbách. A každý zo zástupu sa usiloval dotknúť sa. Uvedomím si, že sa môžem Ježiša dotýkať každý deň v Eucharistii. Čo môžem povedať o svojich stretnutiach s Ježišom v Eucharistii, v svetom príjmaní, v adorácii? Priblížim sa k nemu, aby som sa ho dotkol svojimi túžbami. Budem častejšie opakovať modlitbu túžby. Po tebe túži moja duša.
v Márinej škole. Mária sa začala zjavovať v Medžugorí na vrchu pod brdo. Pozýva nás vystupovať na vrch a tráviť čas, večer i noc v modlitbe spolu s ňou. Modliť sa s Máriou znamená modliť sa s Ježišom, s cirkvou. Jej túžbou je, aby sme sa ustavične kláňali Ježišovi vo sviatosti oltárnej. Hovorí nám, keď sa mu kláňate, získavate osobitné milosti. Posolstvo kráľovnej pokoja 25. júla 1998. Drahé deti, dnes vás, deti moje, pozývam, aby ste v modlitbe boli s Ježišom. Aby ste cez osobnú skúsenosť modlitby mohli odkryť krásu Božích stvorení. Nemôžete hovoriť ani svedčiť o modlitbe, ak sa nemodlíte. Preto, deti moje, v tichosti srdca ostaňte s Ježišom, aby vás On svojou láskou menil a pretváral. Toto je, deti moje, pre vás čas milosti. Využite ho na svoje osobné obrátenie, pretože keď máte Boha, máte všetko. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Ježišu, tvoja modlitba priťahuje. Modlitba farizejov odpudzuje. Chceme sa modliť ako ty. Ďakujeme ti za každú modlitbu, v ktorej sme mohli zakúsiť dotyk tvojej lásky a ktorý spôsobil našu premenu. Ďakujeme ti za Máriu, za jej najčastejšie volanie, ktoré sa opakuje. Modlite sa, modlite sa, modlite sa srdcom. Mária, pomôž nám nachádzať čas a tiché miesta, vrchy a chrámy, kde môžeme tráviť čas s Ježišom. Ježišu, túžime po modlitbe srdcom, chceme sa modliť viac. Amen. Mária, dnes pre tebou a v tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam satana, všetkých jeho skutkov a zasvecujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca. Pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Mária, zasvecujem tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou, vo všetkej podriadenosti a láske ti odovzdávam a zasvecujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný a neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa tvojho zaľúbenia. A to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, kráľovnej pokoja, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.